Před 7 rokmi sa začala výstavba nášho najväčšieho chemického kombinátu vo Vlčom hrdle pri Bratislave. Odvtedy položili pracovníci ocelostavieb z Brna desiatky kilometrov potrubia. Zvárači a montéri mali nemalú zásluhu na tom, že termín výstavby prvej časti závodu sa podaril skrátiť o 5 mesiacov. 27. júla námestok ministra chemického priemyslu inžinier Neumann slávnostne zapálil pec. Ešte do konca tohto roku vyrobí závod 30 000 tón bielých výrobkov a 30 tón kurivového oleja v hodnote 43 miliónov korún.